Zdravím vás všetkých včelárov, ja som inžinier William Hudec, som chovateľom matiek, momentálne sa zaoberám chovom a zušľachťovaním alebo pomocou pri zušľachťovaní línie Julia, ktorá patrí pánovi Štefaniakovi. Chcel by som sa prezentovať a prezentovať aj našu prácu s tým, že by som chcel poskytnúť aj svoje poznatky, ktoré sme nadobudli vlastne našou prácou a študovaním o včelách. Momentálne máme vlastných poznatkov spracovaných na vyše 700 stranách a ak Pán Boh dá, tak vám budú najbližšie roky odprezentované úplne všetky tak, ako sme ich pochopili my. Samozrejme, neručíme za to, že poznatky alebo naša prax splňa aktuálne trendy. Je dosť ťažké to sledovať, ale všetko, čo vám povieme alebo budeme vysvetľovať, bude v dobrom úmysle. Náš úmysel je taký, že včelárstvo by malo smerovať k tomu, aby samotné včely boli čo najkvalitnejšie a prostriedky, ktoré sa používajú väčšinou v dnešnej dobe, sa väčšinou používajú z časti kvôli nepochopeniu zle. Dôvod je taký, že keby sa používali správne, tak každú generáciu včiel máme lepšiu a lepšiu, ale toto nie je celkom tak. No. Na začiatku by som vám chcel povedať asi ako sme sa k včielkam dostali. Včielkam sme sa dostali, ak sa povie, že úplne jednoducho. Jeden náš rodinný priateľ prišiel za mnou, bola to ešte taká romantika, boli sme mladí, nerozvážni, mali sme kopec voľného času, málo peňazí a začali sme skupovať včelárske náradie, ktoré sme kupovali relatívne výhodne a za veľmi dobré ceny sme ich posúvali ľuďom, ktorí ich fakt potrebujú. Mali sme v okolí jedného veľmi dobrého včelára a veľmi dobrého človeka, ktorý sa volal Mikuláš. Neviem, či ešte žije alebo pôsobí v tejto včelárskej branži. A on bol zaujímavý tým, že si vyrábal úle úplne od piky sám aj s návrhom. Jediné, čo dodržoval, boli národné normy ramikov. A tieto úle boli veľmi zaujímavé tým, že boli falcované, krásne dielensky spracované tak, že ešte v dnešnej dobe sa dá od tých úlov fakt učiť. Mali sklenené steny, ktoré boli zateplené, upraviteľný letač a nemohlo sa lepšie stať, ako sa dostať k týmto úlom na začiatku. Tieto úle boli v rôznych prevedeniach. V klasických prevedeniach sme ich posúvali ďalšiemu a tieto, ktoré boli vhodné na učenie a na celoročné pozorovanie včelstiev, sme si nechali. Ale teraz predbieham a s týmto kamarátom sme sa dostali aj na včelnicu jedného veľmi zaujímavého pána. Volajú ho makrobiotik. Ak sa povie, je to taký genius, ktorý chápe prírodu troška inak, ako ju chápu všetci okolo neho. Tento pán vlastne dosiahol to, že jeho záhrady sú relatívne veľmi malé, ale tam prídete a skoro celý rok tam niečo rodí. Tam to vyzerá ako totálny chaos, ako džungla, ale tam hoci kedy prídete, či prší, pomaly, pokiaľ není sneh, furt tam niečo rodí, furt sa tam dá niečo jesť. Tá záhrada bola optimalizovaná roky a veľmi veľa kníh musel prečítať, aby to mohlo fungovať tak, ako to funguje. A ja som tam len tak raz behol za ním, ja nevedel som, čo ma čaká. Bral som to, že tá záhrada je jeden veľký bordel, čo nebola pravda a prekvapila ma tam včelnica. Toto včelnica, to bola čistá romantika.
na mňa namierených 15 úlov, všade lietali včely, ja som sa ocitol skoro v úplnom strede, oni dvaja, ten majiteľ samozrejme a tento môj kamarát, pozerali na mňa, že čo ja budem robiť, ale mi vraveli, že nerob paniku, nerob paniku. Zaujímavosťou bolo to, že tú čelnicu sme navštívili ešte niekoľkokrát a furt sa tam robilo bez dymaka, bez kukly a žihadla neboli žiadne incidenty. Ujo sa zaoberal aj o také veci, ako je genetika a tú pôvodnú genetiku, na ktorej vlastne stával bola Čavojčanka. U nás je také jedno krásne údolie, v ktorom je malebná dedinka Čavoj. A táto dedinka je zaujímavá tým, že v podstate sa tam dá spraviť niečo ako skoro izolovaná stanica, čo je veľmi dobré, lebo ak tam aj doletí nejaký trud, tak to musel byť atlet, lebo málo ktorý trud prežije preletieť takú diaľku ešte do mierneho kopca, dať sa do poriadku a presadiť sa voči miestnej populácii trudov. Takže v takomto prostredí dá sa povedať, že ideálne šlachti a tento pán bol, ak sa povie, že doslova, že sused tohto projektu a keďže sa angažoval rád ohľadom týchto prírodných vecí ako zahrady, stromčeky, tak aj k včeličkám privoňal tak, že rozbehol si niekoľko drobných včelníc a pomerne na to, koľko ich mal dosť slušné výnosy. Od tohto pána som len tak zo srandy dostal jednu matku a takúto hrsť včiel. Dostal som to do pohára a všetci sa smiali, že však pobaviť sa pobaví a aj tak mu to neprežije. Ja som momentálne v tej dobe mal horšie finančné obdobie a vtedy som ešte nedisponoval žiadnym týmto preskleným učiacím sa úlom od pána Mikuláša. Tak táto rodinka vlastne skončila v banánovej krabici, ktorá bola prikrytá plechom. Tú banánovú krabicu som rozbehol úplne úžasne a hneď som sa išiel nahlasiť, že som včelár. Prišiel pán, ktorý mi samozrejme neveril, a keď to zbadal, tak povedal, že ja sa nahlasovať nemusím, a so strašným smiechom odišiel. Na druhý rok som ich už mal osadené v 3 úloh od pána Mikuláša, ktoré boli tutovo rozbehnuté, fakt, že perfektné. A bol som na seba hrdý, čo som dokázal. Už sa blížil koniec včelárskej sezóny alebo začiatok novej a bolo mi povedané, že aby som sa nášmu miestnemu veterinárnemu asistentovi ozval a dopadlo to asi tak, že mi neveril, že mám 3 rodiny. No, tak sa poďte pozrieť. Prišiel sa pozrieť a neveril, že aké ich mám silné. A ešte sa ma pýta, že dymak máš? Čo je to dymak, sa ho pýtam. A že ty nemáš dymak? Že nie. A kuklu máš? A že to treba kuklu? A ja mu hovorím, však ale to vôbec neštipú. A u tej zakladateľky deti, že ani té, tak sme to poobzerali, pootvárali, popozerali. On krútil hlavou, lebo tento pán bol známy tým, že mal počty okolo 50 rodín plus, ale mal to úplne nažavené messerschmitty, ktoré ideme do boja. No, aj som si takto pár rokov včeláril a bola mi doporučená literatúra, postupy a tak ďalej. V momente, keď som začal chemizáciu a používať postupy z kníh, tak mi to vyhynulo. Ako faktorov tam môže byť viacej, ale neskôr som sa dozvedel, že tieto včely od tohto pána boli buď minimálne liečené, alebo neliečené. On to proste tak včeláril. Nechoval super silné rodiny, ani stredné rodiny, choval slabé rodiny. Ale tie slabé rodiny prežívali zimy, boli schopné sa množiť a
po 15, minimálne 15 rokoch praxe myslím si, že dosť kvalifikovane povedať, že tej v úvodzovkách slabé rodiny choval na veľmi špičkovej úrovni. On proste chápal, ako to prirodzené včelstvo má fungovať v prírode a tomu podnetil všetko. Nedrancoval ich veľa, neprehadzoval ich veľa, nerušil ich veľa, dali im pokoj. Včelnice mal primerane veľké prostrediu. A tak, no, prišiel jeden pekný deň a nám vlastne vykapala včelnica. Vtedy sme začali riešiť vlastne, že čo bude ďalej, že či to ostane v štádiu hobby, alebo sa budeme niekde posúvať ako včelárstvom, včelstvami sa podľa mňa nedá pokladať za včelára, je to proste len niekto, kto má včely a je na takej ceste, že buď zväčšiť počet a robiť to v nejakom rozsahu, ktorý má zmysel, alebo to mať úplne minimalisticky len ako hobby, s tým, že si je vedomý, že pri 3 včelstvách sa úplne ľahko stane, že celá včelnica padne a kvôli 3 včelstvám kupovať medomed a kompletné vybavenie je dosť smutné. Ale pri už 10, 20, 30 včelstvách už to začína mať ekonomický zmysel a už to začína byť aj veselšie, keď sa začne dariť. No, po okolí sme sa rozhodili siete a pokúsili sme sa zohnať si nové včielky na reštart. Keďže tento pán nám už nejakou formou, neviem, či nevedel, nechcel alebo nedokázal dodať dodatočný počet rodín. Aj keď sme mali o jeho genetiku veľký záujem, tak sme sa k nej už bohužiaľ nedostali. Ten pán nám fakt veľmi veľa múdreho odovzdal, toho, ako vnímal prírodu, lebo aj ten niekedy niekto, kto vie o niečom menej, ale má tie správne informácie, vie vás naviesť správnym smerom lepšie ako niekto, kto je veľmi múdry a spraví vám v hlave chaos. A my sme vtedy vedeli, že bohužiaľ, že tá jeho robota by sa mala zachovať a minimálne rozmnožiť v iných dedinách tu na okolí, lebo fakt, kto včelári prvé 2 roky bez kukly, bez dymáka. S jeho včelami sa to fakt dalo. Jeho včelami bol aj med. To prečo padli, tak možno padli na nejakú chorobu. To už zistiť nevieme, ale dá sa to aj predpokladať, že nie všetky včely sú dokonalé a povedzme si, že skoro žiadna včela nie je dokonalá, ako ani žiadny človek nie je dokonalý. No, tak sme začali skenovať toto okolie a dozvedeli sme sa o 2 majstroch, ktorí nám dali ako fakt dobrú takú životnú lekciu na začiatok včelárenia. Prišli sme k krásnej velikánskej záhrade so starým domom. Vyšiel pán a ja sa pýtam, že kamaráta, to je fakt, tento pán je včelár? Áno. Ten pán, ak on trafil do obchodu a späť a medzi tým nezablúdil, tak to bol jeho jeden z najväčších duševných výkonov, ktoré dokázal podať za deň. A dosť zvláštne to vyzeralo. Prišli sme na dvor, včelnicu mal riešenú tak, že mal úl, približne pauzu o veľkosti 2 úlov a zase úl. Týchto úlov mohol mať tak okolo 40-45, taký odhad. V danej oblasti mi bolo povedané, že všetci majú tam na ňo nervy, lebo si nikto nevie pohnúť. Ten pán sa mi snažil vysvetliť niečo, ale kvôli artikulácii som veľmi nerozumel, aj keď hovoril v našom jazyku. Že prečo by on niečo menil, keď mu to funguje a robí to tak desiatky rokov. No, fungovalo to asi takto.
cca 1/3 úlov mal prázdnu, 1/3 plus minus nejakým zázrakom bola spontánne narojená, alebo on tam dodal roje. A tá 1/3 sa viac menej rojila do nemoty. Či vydržala rok, 2, 3, to nikto netuší, ale on vždycky prišiel, zobral si trošku medu z každého a takouto formou, bez liečenia, bez kontrol, bez obmeny diela, všetko bolo na prírode, na výjačke. Takto si včeláril. Včely na to, ako včeláril, neboli nejak extra agresívne. Dalo sa priblížiť k úlom bez zadymenia aj na nejaké 3 metre. Ale aké z toho plynie ponaučenie? Tá príroda si vždycky nájde spôsob, a ako optimalizovať všetky procesy tak, aby sa každému živému stvoreniu našlo to miesto. A on tie včielky tam jednoducho mal a fungovalo to tam veľa, veľa rokov a aj napriek tomu, že sa o to prakticky vôbec nestaral, len si bral fakt málo, lebo on to moc nepredával. Od neho to ani ľudia moc nechceli, lebo dosť taký zvláštny dojem robí ten pán. Takže on má krásne hobby, dá sa povedať, aj keď irituje všetkých okolo. No, ale netrebalo to liečiť. A teraz to, čo vám povedia všetci včelári okolo, že treba tam dať to. Dobre. Pravda je niekde uprostred. Minimálne polovicu toho netreba a určite to netreba nechať na pospas a ako to nechával on. No a tak sme sa dostali k ďalšiemu exetovi a ten mal 200-250 metrov dlhý dvor bez problémov. A to nezaokrúhľujem hore, ale to som možno ešte aj málo povedal. A pýtam sa ho, že máte včely? Mám. Koľko ich máte? A 20 niečo. A môžem sa ísť pozrieť, že ak klobúk máš? Mám. Tak som prišiel k nemu a v pivnici štartuje 2 dymaky a má pripravený ešte jeden. Tak 2 dymaky naštartoval, nafúloval ich úplne povrch a čo sa dialo? No ja som začal dávať otázky, že páne, že prečo 2 dymaky? A on že oni štípu. A ja reku, ale však všetky štípu. Ale že tento štípu trošku viac. Ako dobre. Vyšiel pred dom, dal si kuklu, dal si mikinu, dal si blúzu, dal si prvé rukavice, dal si druhé rukavice a fakt sa snažil tie dymaky rozohniť tak, aby išli bomby. Ja sa ho pýtam v tričku, v kukle, bez rukavic, že o čo ide? Čo vlastne rieši? Že, čo sa deje? Ja som vôbec nemal tušenia, že čo sa fakt môže diať. My sme sa priblížili asi o 50 metrov a začalo niečo ako peklo na zemi. Ale len tak zvolna. Keď už sme boli asi 100 metrov odtiaľ, tak to už bolo fakt zle. Akože fakt zle. Keď som prišiel a pozrel som sa, jaká aktivita bola na letáčoch, no nechápali by ste, aké silné včelstva to boli. A ja sa ho pýtam, že a vy ako včelaríte? A on že, ja to mám tu takto pri lese, už možno nejakých 60 rokov, a že ja si zoberiem trošku medu a nechávam to tu a že väčšinou sa, že niečo vypadne, niečo sa tam narojí a že raz za nejaký čas, za niekoľko rokov, alebo keď sa mu niečo nezdá, tak nejaký že aj dočistí ručne. A ja, že a to nevymieňate dielo medzi stienky a tak ďalej? A že no, tak prvý deň, keď som tam bol, som sa vôbec neodvážil ani do tých úlov pozrieť, ale druhýkrát, keď sme tam prišli, tak sme sa fakt naobliekali. Brutálne sme sa obliekli obidvaja a
išli sme nájsť také, čo štípu tak najmenej. No, tieto včielky som vymenil za dva nové úle, ktoré boli robené v našej réžii a ešte sme mu doplatili. Tie včielky sme doniesli o pár dedín a po prúde rieky do takej malebnej dedinky Diviacka Nová Ves dali sme to pod horu. No a podarilo sa nám ešte od jedného pána zohnať niekoľko rojov a začali sme to množiť. Samozrejme sme rozbehli rodiny a najbližšie roky sme si to množili. Tá genetika vypadáva, obraz je posunutý voči zvuku.